Viem, že si ich na mňa poslal. Avarov. Chcel si sa ma zbaviť. Odkiaľ to máš? A keby aj, nič mi nedokážeš. Ty vieš, kto v skutočnosti som? Neviem. Mohol by som ťa podrezať ako ovcu. Ale mám pre teba niečo lepšie. Ja na tých vašich duchov a mágiu neverím. Ale ty na to veríš. A keď ti toto vrazím do srdca, tak pôjdeš akurát tak do ryti a nezamorenou. Chcem meno. A tak to urob. Urob to. Vidíš? Neurobíš to. Bohovia by sa na teba nahnevali. Mne to môže byť jedno. Ľudia dolu by ťa za to stiahli z kože. A drahu tiež. Odkiaľ boli tí chlapi? Si ako smrad. Nedá sa ťa zbaviť. Prekliatý je deň, keď si sa tu zjavil. Ohrozuješ nás všetkých a nosíš smrť. Áno, chcel som sa ťa zbaviť a zachrániť veľký stôl. Kto som? Ja neviem. Vedeli to len tí avari. Ale tí už niekde oblizujú laby svojmu nebeskému grifovi. Odkiaľ si o nich vedel ty? Všetci o nich vedeli. Predsunutá avarská hliadka. Avari si svoje územia kontrolujú. Kde je ďalšia? Odkiaľ to mám vedieť? Ale pusti ma a vyveštím ti. Počkaj. Niečo pre teba mám. Na cestu za avarmi. Aby sme sa nerozišli v najhoršom. Asi patrí tebe. Nechcem mať pri sebe nič, čo by mi ťa pripomínalo. Ber a odíď odtiaľto.